Já jsem se vás chtěl zeptat, pane profesore, je zavádění nové informatiky skutečně nezbytné? Dřív jsem taky neučil ve škole programování a žil jsem, tak proč bych to měl nyní změnit? Víte, ano, je nezbytné, protože už nežijeme ten čas, který jsme žili voľakedy, neboli jiné věci. A já myslím, že ano. A těch argumentů samozřejmě okolo nás se vyskytuje veľa. A jednoducho, pokým chceme, aby jsme žiakom vytvorili prostředí, kde digitální technologie budou využívat jako nástroj, který budou v něm tvořit, budou řešit svoje problémy a problémy při poznávání, tak máme šancu ich k tomu výborně viesť. Takže ano, myslím, že to je naozaj nevyhnutné. U nás se hodně mluví v souvislosti s novou informatikou o algoritmizaci a programování. Ale ta nová informatika přece není pouze o tom. Co to vlastně je to informatické myšlení? Jak ho vnímáte? Hej, to samozřejmě, mohl by som sa pokusit zo seba dostat nějaké také formálnější vymedzenie, ale to asi nemá zmysel. Začnem takovou vyhovorkou trošku. Keď som pracoval na UCL v Londýne, pamätám si, že moja kolegyňa, pani profesorka Hoyles, mi hovorievala, že pokúšať sa definovať matematické myslenie je cesta do pekla. Tak koniec citátu. Samozrejme, to bolo tak ako, asi hodne radikálne. Je to, samozrejme, máme k tomu rôzne rozloženia na komponenty. Proste je to takéto algoritmické myslenie, je to nejaká dekompozícia. Proste tí teoretici asi musia toto skutočne robiť, pretože inak by sme tu ten nejasný pojem nevedeli nejako skúmať. Ale ja to vnímam tak, že pozerám sa na problémy a na moje riešenie a vidím v nich štruktúru, vidím v nich nejaký jazyk, ktorým rozprávam o tom riešení alebo ho vyjadrujem. Rešpektujem nejaké obmedzenia, skúmam nejaké správania a možnosti a v rámci týchto hľadám cestu, ako vyjadriť riešenie. Keby sme povedali, že informatika je veda, povedzme, o štruktúrách a dejoch a ich reprezentáciách, tak je to dosť dobré vymedzenie. A informatické myslenie je vyťažiť z tejto oblasti pre nás ten osobný potenciál. Nie je to dobrá odpoveď, rozumiem vám. Nakoniec vaše vymedzenie v rámcovom programe je naozaj výborné. To znamená, že musel by som sa ho naučiť na spameť a to určite neurobím. A je rozvoj informatického myšlení záležitostí jednoho předmětu? A nebo je to spíše napříč obory? Hej, je to ako keby trošku taká zavádzajúca otázka, pretože hneď by som vám to ako keby hneď vrátil a povedal, je matematika, matematické myslenie vecou predmetu, alebo poďme matematiku integrovať do predmetov. A samozrejme, že je integrovaná v predmetoch, lebo je súčasťou nášho života. Ale matematika potrebuje svoj priestor, informatika potrebuje svoj priestor. Musí ho dobre využívať. To je to, čo musíme objavovať. A špeciálne v škole ten čas je vlastne vzácný. Keď zvážime, koľké hodiny žiaci trávia v škole, tak tie chvíle, kedy pracujeme, kedy tvoríme, kedy sa zabávame prácou, musia byť prospešné pre viaceré oblasti. Ale jedna z nich, áno, má byť informatika. U nás v Českej republice tá zmena vyvíjí pomerne veľký tlak na učitele. Pochopitelně také řešíme tu otázku, kde ti informatici všichni budou. Jaká je ta správná cesta? Je to opravdu o tom nebát se a zkusit se učit ty nové věci tak, aby jsme ten předmět zvládli sami? A nebo spíše vidíte tu cestu v tom hledat úzké specialisty, odborníky, skutečné programátory a znalce, kteří to budou, řeknu, řádně učit ve škole? Ja som človek, ktorý žije, teda samozrejme na univerzite, ale ja nie, možno polovicu svojho času trávim na koberci v materských školách a na prvom stupni a na druhom stupni. A z tohto pohľadu sa na takéto výzvy pozerám očami toho učiteľa. A rozhodne si netrúfam povedať, že informatiku, keby prišiel riešiť, učiť otecko niektorého zo žiakov, ktorý je profesionálny informatik, programátor, že by to bolo určite nedobré. To neviem povedať. Ale veď my sme učitelia. My sa celý život učíme byť dobrý učiteľ. A popri tom, samozrejme, musíme vedieť ten obsah. To znamená, mne je blízka tá cesta hľadať
taký obsah a také formy, aby sme si učiteľov získali preto, aby mali chuť to robiť, aby to cítili ako svoje obohatenie. Je to veľmi citlivé a jediná cesta je neustála podpora. A to sa mi zdá, že sa práve teraz v NPI deje. Děkuju. Snažíme se skutečně podporovat učitele v tom, aby zvládli ten přechod na novou informatiku. Vy máte velkou zkušenost i ze zahraničí a byl jste vlastně i při zavádění nebo při pomoci v reformy vlastně informatiky ve Velké Británii. Tak by mě moc zajímalo, bylo to úspěšné computing ve Velké Británii? Co pomáhalo vám i na Slovensku v tom, aby řeknu, ta změna byla přijatá, aby byla úspěšná, aby skutečně způsobila to, co je jí zamýšlené? Myslím si, že tie problémy sú všade zhruba rovnaké v zmysle. Prišiel vynikajúci cieľ, v roku 2014 sa rozbehol nový predmet computing, to je teda tá naša informatika. Takisto si všetci kladli otázku, čo to vlastne je. Mnohí si ju kladú dodnes, ale funguje podpora, učitelia objavujú, skúmajú. Pracujem veľmi intenzívne s niektorými školami až dodnes. Minulý týždeň som bol na svojej škole v Londýne a vidím tam, že hľadajú. Hľadajú, je to presne asi situácia, akej sme my. Majú rôzne podporné materiály. Je to dlhodobá cesta. Samozrejme, v Anglicku viac ako u nás zápasia s obrovským pohybom učiteľov. To znamená, keď ten, ktorým som minulý týždeň pracoval, nájde svoju cestu, tak som veľmi zvedavý a dúfam, že o rok, o dva ho znovu stretnem na mojej škole. No ale je to obrovský problém. Preto si myslím, že tá zmena stojí za to a musí sa odohrať na všetkých úrovniach. To znamená v čítanie pedagogických fakult, aby sme sa dostali do stavu, kde zďaleka ani nie sme. Aby proste maturant mal za sebou všeobecné vzdelanie z informatiky, také, aké teda ukáže čas, že je správne. Aby na tej vysoké škole sa už venoval, povedzme, v tom primárnom vzdelávaní pre učiteľstvo tej didaktike. Ale to dnes neplatí. Takže to stále ako keby naháňame tohto zajaca. A vysoké školy u nás napríklad sa sťažujú, že nemajú nový čas, nemajú priestor na nový predmet. A tam práve doplácame na to, že to je preto, že prichádzajú budúci učitelia, ktorí nemajú skúsenosti. Áno, stojí to za to a tá zmena sa musí odohrať v školách, na všetkých stupňoch a na fakultách. Proč je informatika príležitosť? Veľmi rád teda toto heslo, tento názov používam špeciálne pri prvom stupni, ale je príležitosťou všade. Pretože informatika je obrovská výzva, rozvoj informatického myslenia. A tým, že je nová, že ju hľadáme, máme šancu sa vydať novým smerom a rozvíjať rôzne nové pedagogické postupy. Je to úžasná príležitosť a naozaj ju nesmieme zmeškať. Dá sa samozrejme zablúdiť po tej ceste, dá sa tak nejak sa krútiť dokola, ale musíme sa ju pokúšať využiť. Je to príležitosť práve tým, že môžeme posunúť žiakov smerom, ktorý je nevyhnutný a veľmi prospešný. A co by ste poradil českým učiteľom? Dobrú podporu od vás. A samozrejme, chuť sa inovovať, ale ja mám veľmi veľa skúseností s učiteľmi na školách s rôznymi projektami a aj medzinárodnými, ale ja som vždy mal pocit, že učitelia chcú prechádzať inováciou a chcú hľadať a stále hľadajú nové cesty. Musíme im v tom pomáhať. Dnes sa hodne často mluví o konstruktivistickém prístupu ke vzdelávání. Jak ho vnímáte? V čem považujete jeho hlavní výhodu v tom, aby jsme ho my učitelé v běžné praxi vlastně používali a využívali těchto metod? Hej, já se pokúšam, keď komunikujem s učiteľmi na školách, ako keby sa vyhýbať veľkým slovám. A konštruktivizmus je fantastické slovo. A naozaj ja som konštruktivista, myslím, že teda to môžem takto povedať. Dokonca tá teória nám ešte hovorí o ďalších koncepciách, ako je konštrukcionizmus a tak ďalej. A to všetko platí, ale keď do jednej vety všetky tieto úžasné učenia prevediem, tak poviem, že teória a prax nám ukazuje, že žiak sa učí vtedy,
efektívne a s dlhodobou stopou poznávacou, keď má príležitosť tvoriť niečo. A tvoriť niečo zmysluplné, tvoriť to zmysluplné pre seba a pre niekoho iného. Ja chcem ukázať, chcem ti ukázať, čo som spravil. A toto je konštruktivizmus a toto je konštrukcionizmus v digitálnom svete, v tom takom prevedení, ktoré teraz, o ktorom sa rozprávame. Takže áno, je to cesta, ako žiakom nerozprávať o informatike, ale im pomôcť ju zažiť a potom sa o nej rozprávať, samozrejme. Ale proste pre mňa dobré vyučovanie je klásť dobré otázky. To se hrozně hezky poslouchá, člověk si vzpomene na to, jak sám se učil v těch letech, kdy byl, ale myslím si, že už v českých školách a nejenom v českých školách tento přístup začíná převažovat a jsem za to osobně hrozně rád. Chtěl jsem se ještě zeptat, jaké bylo setkání s Billem Gatesem, protože vím, že vy jste potkal více známých lidí, ale nedá mi to se nezeptat na Billa Gatese. Ne, to je nedorozumění. Já jsem naozaj teda, nebyl jsem nikdy pracující pro Microsoft, nikdy jsem nebyl zaměstnancem Billa Gatesa. Byl jsem členem Mezinárodného poradného sboru, chodil jsem teda naozaj do Redmondu a strávil jsem v tom priestore nějaký čas. Mali sme svoj pracovný tím zo strany Microsoftu a teda ten tím celosvetový. Vždy som sa pokúšal nejakým spôsobom, keď som tam bol, sa dostať k niekomu veľmi, ale nie, aby som mohol o tom rozprávať deťom a vnúkom, ale preto, aby som sa pokúsil, čo je veľmi naivné, ako teda samozrejme si hneď poviete, ako keby ovplyvniť trošku Microsoft v tom, že deti nie sú malý Office, to nie je malý Word, to nie je malý Excel. To deti, žiaci v škole je obrovský svet, ktorý si zaslúži vlastné nástroje. A dostal som sa vždy k nejakým riaditeľom, Microsoft je iba o riaditeľoch, vo mnohých poschodí, ale nemyslím, že by mi celkom rozumeli. Možno som nedokázal vyjadriť ten názor zrozumiteľne. Takže Billa Gatesa nie. Děkuji moc za rozhovor, děkuji moc za váš čas, díky, že jste nám pomohl. Velmi rád, že jsem mohl s vámi být. Děkuji pěkně.